sme sa prehúpli do kalendárneho roka 2024. V novom roku vám prajeme veľa zdravia, pracovných úspechov a nezabudnutelných chvíľ. Sledujte s nami školské januárové noviny a nechajte sa inšpirovať zaujímavými reportážami z nášho školského prostredia. Dnes sme si pre vás pripravili tieto témy. Obnovili sme novoročný turnaj vo volejbale starších žiačok. Vybrali sme sa za zvukmi flauty. Zaoberali sme sa prevenciou šikanovania. Začiatkom januára sme na pôde našej školy organizovali novoročný turnaj vo volejbale starších žiačok. Privítali sme dievčatá z Popradu, z Kežmarku, z Spišskej Novej Vsi a samozrejme naše dievčatá. Poďme sa pozrieť, ako tento turnaj prebiehal a ako sa im darilo. Dnes v Blendáku v telocvični prebieha novoročný turnaj, ktorý sme skúsili zorganizovať po dvoch rokoch, kedy nám COVID v podstate nedovolil. Sú tu vlastne družstva ako je Spišská Nová Ves, my, Blendák, domáce družstvo Poprad a Kežmarok. Tento turnaj prebieha systémom každý s každým. Chceme, aby to bolo čo najspravodlivejšie, to znamená, ten systém nám dovoluje to porovnať si s každým sily. Každé družstvo odohrá 3 hrané sety, no a na konci sa v podstate vyhodnotia ešte najlepšie hráčky a najlepšia hráčka celého turnaja. Ak si zoberieme náš výkon lendáckeho družstva, tak som milo prekvapený z dnešného výkonu, z toho dôvodu, že celé prázdniny, vianočné prázdniny sme sa trápili s chorobami a s rôznymi zraneniami. Preto som veľmi milo prekvapený, ako sa babi zhostili aj nie svojich postov, ako boli zvyknutí. A následne potom sa snažili podať čo najlepší výkon. Nie vždy to vychádzalo, ale na druhej strane odohrali sme 2 veľmi kvalitné zápasy s Kežmarkom a s Popradom. No a zmerali sme si silu ešte s najlepším družstvom tohto turnaja, a to Spišská Nová Ves, kde sme ich konečne potrapili, keď si tento zápas nám dáva postavenie zase, aby sme v najbližšom období, keď sa s nimi stretneme tu doma na ligovej úrovni, aby sme s nimi zahrali dobré výmeny a dobrý zápas. To je veľmi podstatné. Turnaj sa nám podarilo zorganizovať hlavne za pomoci našej spojenej školy, ktorej chceme veľmi pekne poďakovať. Na turnaj sa nám podarilo vybaviť aj vecné ceny za pomoci sponzorov. Mali sme tu sponzora Lekareň u nás v Blendáku. Ďalej to bol Bus Hudák, ešte Elektro Blendáku, ktoré nám zabezpečilo vecné ceny. Týmto veľmi pekne ďakujem. No a samozrejme veľmi pekne ďakujem aj obci, bez ktorej by to nešlo a ktorá nás takisto podporuje. Mne sa hralo super, aj keď niekedy si zrobila chyby, ale snažila som sa aj celé družstvo naše. 2 razy sme vyhrali zápasy, aj keď proti Spiskej sme prehrali, ale podľa mňa sme mali celkom dobrý výkon celé družstvo. Poďme, skúsme to, hop, dávaj, Veka! Lenda! Tak my sme prišli zo Spišskej Novej Vsi a všetko sme vyhrali. Dobrá energia tu bola, dobre sa hrálo, vyrovnaní superi. Určite nám dávajú zlepšiť sa v niečom. Také viac sa môžeme zohrať na takýchto turnajoch, možno spoznať babi z iných tímov.
januári sme navštívili triednu besiedku flautistov, ktorí nám nielen predstavili svoje hudobné nadanie, ale aj nás vtiahli do sveta melódií a umenia vystupovania. Hoci to bola len triedna besiedka, atmosféra v miestnosti bola nabudená pozitívnou energiou a vášňou pre hudbu. Mali pripravených veľmi veľa vecí pred Vianocami, keďže na Vianoce sa robí veľmi veľa podujatí aj v základnej škole, aj v základnej umeleckej škole a nie všetky deti si môžu zahrať koledy a tieto vianočné piesne, ktoré cvičia počas toho druhého štvrť roka. Tak sme sa rozhodli aj s deckami, bolo to spoločné rozhodnutie, že si urobíme takýto mini triedny koncert, ktorý bude zameraný na koledy, vianočné piesne a na skladby, ktoré si nacvičili počas prvého pol roka. V tejto flautovej triede sa učia hrať deti na sopránovú zobcovú flautu. To je úplný začiatok, kde deti začínajú také svoje štartové pole. Potom sa môžu rozhodnúť, či chcú pokračovať ďalej na inom nástroji, pokiaľ majú na to predpoklady, tak môžu ďalej chodiť na altovú flautu, priečnú flautu. No nemôžem ich hodnotiť nijak len veľmi pozitívne, pretože za ten rok, čo som vlastne s nimi, keďže som vlastne prišla ako nový pedagóg minulý školský rok, tak spravili veľmi veľký pokrok a vidím ten pokrok na každom a jednom žiakovi, ktorý chodí do tejto triedy. V rámci toho ich hrania pre mňa je veľký úspech to, že začali vystupovať. Že začali vystupovať naozaj pravidelne. Zúčastňujeme sa v podstate na takmer každom koncerte, ktorý je organizovaný základnou umeleckou školou alebo základnou školou. A pre mňa je veľký úspech to, že všetky deti, ktoré som dostala minulý školský rok v septembri, tak všetky deti pokračujú ďalej. Flaute sa venujem asi tak 4 roky a na priečnej flaute hrám konkrétne 1 rok. Flauta je veľmi dobrý nástroj aj z hľadiska na dých, ale aj celkom pekný zvuk má. Za taký väčší úspech, no, že vystupujem po koncertoch a aj že sa mi darí na tej priečnej flaute. Sa veľmi často hovorí v médiách o šikanovaní. Chceli by sme vás informovať o preventívnych akciách, ktoré sme na našej škole podnikli v boji proti šikanovaniu. Našim cieľom je nielen vzdelávať, ale aj vytvoriť bezpečné a podporujúce prostredie pre každého žiaka, aby sa každý cítil bezpečne a akceptovane. V spojenej škole pracujem ako psychologička od začiatku školského roka. Okrem poradenských aktivít sa venujem aj prevencii šikany a kyberšikany v spolupráci so školskými koordinátormi prevencie. V októbri minulého roka sme prostredníctvom dotazníkov a návštev v triedach monitorovali triednu klímu. Zameriavali sme sa najmä na vzťahy v triede, pocit bezpečia a dôvery. Tento mesiac, mesiac január, sme sa venovali téme šikany. V prvých ročníkoch prebiehali so žiakmi v rámci prevencie diskusie na tému šikany a agresivity v školskom, ale aj mimoškolskom prostredí. Diskutovali sme o tom, čo je to šikana, o jej príčinách a o spôsoboch, ako sa pred ňou chrániť. V rámci prevencie sme vo vyšších ročníkoch prostredníctvom anonymných dotazníkov monitorovali možný výskyt šikany v triede či v škole. Počas celého školského roka organizujeme v spolupráci s Policajným zborom Slovenskej republiky a Centrom poradenstva a prevencie Kežmarok preventívne aktivity na rôzne témy, ktoré sú súčasťou života našich žiakov.
Týmto spôsobom by sme chceli tiež poprosiť rodičov, aby školu informovali o prípadnej šikane, ktorú vnímajú vo svojom okolí. Pretože spoločne dokážeme riešiť iba tie problémy, o ktorých vieme. Šikana je to, že každý deň mu niečo zlé robí. Akože bijú, podkyňajú, berú mu tašku, si háču a ešte mu dávajú dole čiapku. Šikana je to, že niekoho dusí, bije a ešte ho berú tašku, čiapku, sáň. Ešte, že ho nebijú iba raz, ale vždy ho že bijú. Mali zavolať niekoho dospelého. Prečo? Že by nám pomohol. Okrem týchto akcií sme v januári zažili množstvo aktivít a olympiád, ktoré vám prinášame v skratke. Po prázdninách sme mali vianočnú koledu. Prebehlo školské kolo recitačnej súťaže a slovo bolo u Boha pre druhý stupeň. Poznáme víťazov v súťaži Y Slovina je hra. V geografickej olympiáde súťažilo 88 žiakov a poznáme víťazov, ktorí nás budú reprezentovať na okresnom kole. Aj biblická olympiáda odhalila svojich víťazov. Nina Sulitková vybojovala tretie miesto v okresnom kole anglickej olympiády. Detský folklórny súbor Slonecko reprezentovalo našu školu a obec na lyžiarskych pretekoch v Ždiari. Volejbalistky na turnaji v Trstenej vybojovali prvé miesto. Basketbalistky si merali sily s Banskou Bystricou a Popradom. Futbalisti U9 na turnaji vo Vyšných Ružbachoch si odnesli prvé miesto. Mladí futbalisti kategória U13 na domácej palubovke získali druhé miesto. Mesiac január je úspešne za nami a s ním aj prvý polrok školského roka 2023-2024. Pred nami sa otvára február, mesiac nových príležitostí a reportáží. Dovidenia a tešíme sa na vás v budúcom vydaní školských novín.